rozdelenie. Myslím, že väčšina z nás nemá rada rozpory, nezhody, hádky. Minimálne podvedome hľadáme súlad, spoločné riešenie, pokoj. Ale čo ak to nejde? Čo ak sa nedohodneme? Ako sa máme v tejto situácii ako kresťania, ako pánovi nasledovníci zachovať? Môžeme sa aj nezhodnúť? Určite je veľa životných tém, na ktorých sa s druhými ľuďmi nezhodneme, ale vieme ich pekne obísť a naše priateľstvo, naše vzťahy to ani veľmi nenaruší. Čo ale v prípade, ak ide o našu vieru v Pána Ježiša Krista, nášho Spasiteľa? Čo ak práve v tomto sme nepochopení a preto dokonca odmietnutí či napádaní? Je to aj pre mňa veľmi bolestivé poznanie, že dokonca aj v rámci tej istej cirkvi či v rodine si nedokážeme vždy s každým porozumieť. Veľmi ma to vždy bolí, keď niečo také príde do mojich vzťahov s ľuďmi, s ktorými som napríklad prežila kus spoločného života. Boli sme priateľmi, vedeli sme spolu dobre vychádzať a dnes majú z nás byť nepriatelia. Priznám sa, že v istej dobe to bolo pre mňa nepochopiteľné a nepriateľné. Neustále som sa snažila nájsť spoločnú cestu i reč. Cítila som to ako vlastné zlyhanie, ak sa to nedarilo. Slovo Pána Ježiša Krista ma však od tohto bremena oslobodilo. Skutočné prežitie biblického vyznania, že on je uholný kameň, na ktorom sa ukáže pravda, bolo a je pre mňa otvorením dverí k novému životu. K tomu smeruje aj dnešné pánovo slovo. V Matúšovom evanjeliu v 10. kapitole čítame: Nenazdávajte sa, že som priniesol mier na zem, nepriniesol som mier, ale meč. Toto slovo mi dáva silu prijať aj takéto na pohľad bolestné situácie a vzťahy. Pomáha mi pochopiť, že naozaj nemôžem ani nemusím byť vždy za každých okolností priateľkou, kamarátkou, sestrou, ak to tá druhá strana, on či ona nechce a neprijíma. Aj keď z mojej strany je tu vždy ponuka. Veď takto robí aj on, náš pán. Všetkým ponúka svoju lásku a spasenie. Ak ju ale niekto nechce a nepríjme, Pán Boh, Pán Ježiš to akceptuje so všetkým, čo to znamená. Potvrdzuje nám však slová, že najviac máme milovať Jeho. Aj keď to znamená pre nás niesť kríž nepochopenia, odmietnutia či dokonca samoty. Keď mám Jeho, mám všetko pre tento aj pre budúci život. A to je pravda, ktorá sa ponúka každému človeku. A to mám ponúkať aj ja. Je krásne mať priateľov a spolupútnikov na tejto ceste spasenia, či už vo vlastnej rodine, alebo v rodine cirkvi, alebo aj v širšom okolí. Ale nie za cenu toho, aby sme stratili to hlavné. A tým je náš vzťah, naše puto, naša láska k Pánovi a k Jeho pravde, ktorá nás jediná môže vyslobodiť aj zo zviazanosti s nesprávnymi ľuďmi. Žijme už tu pre večnosť. Buďme ochotní aj stratiť život pre nášho Spasiteľa. Možno tým, že ho venujeme službe v cirkvi, a to na rôznych miestach pri rozličných úlohách. Len neostaňme pasívni a zameraní na tento svet. Potom sa totiž nedá, potom nemôžem a naraz som s nesprávnymi ľuďmi na nesprávnom mieste. Naopak budujme predovšetkým svoj vzťah ku Kristovi. Verme, že On povedie naše ruky, naše nohy, áno, aj naše ústa, naše myšlienky a dá nám urobiť správne rozhodnutia,
aj vo vzťahu k druhým ľuďom. Amen. Pomodlíme sa. Láskavý Pane, prosíme ťa, aby si nám pomáhal, aby sme vedeli byť láskaví k ľuďom, ale aby sme to nikdy nerobili na úkor našej lásky k Tebe. Aby sme ťa nikdy nezapreli. Pomôž nám, aby sme vedeli vložiť do Tvojich rúk našich priateľov, príbuzných, našich bratov a sestry, ale aj našich nepriateľov a ľudí, ktorí nás možno naozaj nemajú radi. A to s vierou, že Ty sa postaráš. Prosíme ťa aj dnes, aby si aj im sa zjavil, aby si im otvoril oči i srdce pre pravdu, ktorú v Tebe môže každý poznať. Bože Duchu Svätý, skloň sa k nám, uč nás, pomáhaj nám a veď nás každý deň nášho života. Amen. Sound.